je tu absolútny rozvrat, absolútny rozvrat štátu. V spoločnosti už bola, a teraz je tu rozvrat štátu. Tu do štátu bol, bola vyliatá skutočne kyselina, kyselina sírová, ktorá rozožiera absolútne celý systém štátu. Práva, demokracie, etiky, morálky, zákonitosti, absolútne všetkého. Tu táto spoločnosť kolabuje a vládne tu absolútny chaos. Zbaviť sa S300 je ako keby ste sa zbavili svojho vlastného imunitného systému. Predstavte si, že váš imunitný systém má čeliť, má brániť útokom, vírusov, bacilov a akýchkoľvek infekcií. Vy by ste sa ho dobrovoľne vzdali. Dobrovoľne, vašeho zlatého vnútra, ktoré máte v sebe. Svojho jadra, svojho absolútneho ochranného bezpečnostného systému. A tým pádom by ste si povedali, je mi jedno, čo bude s mojim telom, je mi jedno, čo bude s mojim zdravým životom. Zomrie. Tak to môžu zomrieť aj Slováci. Zomrieť môžu Slováci tým, že ne nemá nás čo chrániť. Nemáme bezpečnosť. A ešte včera po tých všetkých klamstvách, ktoré Naď napáchal, povedal ako zástierku voči verejnosti, že aj tak, a teraz dobre počúvajte, že aj tak do toho času, kým na Slovensku bol S-300 systém, nebol aktívny. Dobre počujete? Že s 300 nebola zapnutá. V čase absolútneho vypetia celosvetového napätia, my sme vlastne neboli aktívni so systémom S300, že on údajne niekde len ležal v nejakom vojenskom sklade, kde bol prikrytý, zabalený a on tam síce bol, ale nebol funkčný. Viete si predstaviť, čo to je, keď vzdušný prestor naruší nepriateľ, kedy, kedy zhruba do troch minút môže reagovať na tento systém, ktorý zneškodní nepriateľa tak on nebol zapnutý. Tak si predstavte, že kým by ho spojaznili, zapli a aktivizovali, zo Slovenska by boli ruiny. Predstavte si, že by niekto z nepriateľov išiel hodiť, by letel vzdušným priestorom nad Slovensko a išiel by hodiť potenciálnu raketu, alebo bombu, alebo dron, alebo čokoľvek nad Slovnaft v Bratislave. No tak kým by sa spametali naše vojenské ozbrojené síly a zložky, protivzdušná obrana, ktorá nebola aktivizovaná, aktívna. Bombička by padla a Bratislava by zlahla popolom. Uvedomuje si niekto tieto skutočnosti, že on ešte zo všetkej tej drzosti povie, že systém aj tak nebol aktívny. Tak na čo nám vlastne je? Aj tak nebol aktívny. Čiže my sme sa domnievali, že ho máme a je aktívny a plne funkčný. Samozrejme, nemyslím si, že to bola pravda, je to opäť ďalšie klamstvo naďa. pretože ten systém musel byť aktívny. Štát vynakladá obrovské milióny na, na, chod tohto systému, aby vôbec bol v plnej funkčnosti, nehovoriac o údržbe a o servisných poplatkoch a tak ďalej, A, tak ďalej. a keby to aj tak bolo, že chcel oklamať po niekoľkýkrát verejnosť. A bolo to tak. Viete si predsa vôbec tú skutočnosť, že ten systém bol naozaj, dajme tomu, vypnutý? A Slovensko jednoducho nebolo chránené a tým, že sme ho vyviezli ako plne funkčný ruský systém S-300, tak dnes, v tejto chvíli, keby tu letel akýkoľvek nepriateľ, Slovensko, dám, zbytočne sa tu môže niekto opierať o patrioty. Patriot je čisto zbrojársky priemysel a lobbying Nadia, ktorý potrebuje on so Spojenými štátmi vykšeftovať.